No, ahojte priatelia, kamaráti, na mojom prvom videu, ktoré nebude len o motorkách, ale aj o motorkároch. A v podstate nedávno som zachytil náhodou jednu také menšiu nehodu s kamarátom, tak rozhodol sa, že by chcel o tom niečo viacej povedať, plus sa pobavíme niečo o pezinskej babe a čo a ako, takže ja som Peťo, toto je Erik. Zdravím, ja som Erik. A v podstate môžeme začať. Tak samotné video, ktoré ukáže vlastne samotnú nehodu, tak to bude niekde na konci. Ako nečakajte nejakú fatálnu nehodu, to skôr bol malý pád, ale minimálne, aby bolo jasné, že aj takéto veci sa tu môžu stať, tak chceme tak troška nejaké ponaučenia možno povedať, že ako jazdiť a ako nejazdiť, a hlavne pre tých nových začínajúcich, lebo veľa jazdcov sem chodí aj začínajúcich a niektorí z nich sem chodia povedzme len v krátkych tričkách, rukávoch a nemali by to podceňovať, lebo spadnutie by znamenalo, že asi na druhý deň už sa nepôjdu voziť. Tak no, čiže máme tu Erika. V podstate, čím by sme začali? No, skús sa nejak predstaviť, odkiaľ si, tak ako sem často chodíš a hlavne kedy si začal? Tak čaute, ja som Erik a chodil som sem dosť často pred tú nehodu. Som tady najazdil pred tú nehodu asi behom 2 mesiacov, ja neviem, 4000 km. A učil som sa tady hlavne, zdokonaloval, lebo tady je to dosť technické. No a trošku som tam podcenil. Ale som zo Senice, nemám to zasa kúsok, tak som sem chodil hlavne cez víkendy. No a tady to si strihneme. No, jak si to myslel, že podcenil, hej, lebo tak vieš, no, človek aj na bicykli, proste keď na chvíľku nevníma situáciu na ceste, tak môže padnúť, hej, no tak ty si zrejme sa niečo udialo a proste si pádol, hej, no a tak vieš nejak popísať tých pár sekúnd pred tým pádom, že čo asi áno, bol ten dôvod, že zrazu si išiel rovno k zvodidlu? Určite áno, trošku som išiel rýchlejšie, ako by sa malo, ako ne rýchlejšie, ale skôr som to podcenil, tú zákrutu. Ako prejel som ju x krát a hlavne je dobre ísť s čistú hlavu jazdiť. Neísť, keď si, dajme tomu, naštvaný, alebo jak bych som to povedal. Dobre, však ale predtým si urobil pár akože hore-dolov na babe. Áno, urobil. Takže otázka je, bol si nasraný na niečo? Skôr som byl zamyslený. Skôr som rozmýšľal nad veľa vecama. No. A v tú chvíľu, jak som zbadal tú zákrutu, tak som sa ísť zlakel, ale pri tém bych ju prejel. Prejel som ju ve väčšej rýchlosti a pribrzdil som si. Jak som sa na ňu pozrel, tak som pribrzdil a ono, jak som byl už v tom náklone, tam je to aj na tom videu vidieť, že jak som pribrzdil prednú brzdu, to vôbec neodporúčam, radšej to skúsiť nakloniť, buď to vyjde, alebo to nevyjde už keď, lebo tá predná brzda, tá ťa hneď automaticky vyrovná. A jak ma vyrovnala, ešte som sa to snažil zachrániť, ale už jak som tam najel na ten štrk, tak už to bolo tam, kde to bolo. No dobre, na tej motorke si mal ABS-ko? Vieš čo, ABS-ko som nemal. Aha, lebo to možno by práve pomohlo. Práve to. Aj som chcel kúpiť druhú motorku s ABS-kom, ale povedal som si, že mám ešte náhradné diele z tejto, což som žiadne ani nemal. Jediné kolesa, čo som si zobral, ale kúpil som presne tú istú, což som chcel aj mohol kúpiť nejakú inú, už s ABS-kem. Možno do budúcna, keď sa zadarí, že bych ju poklopil, ale ne. Ako ABS-ko určite má aj výhody, ale veľa jazdcov povedzme to nepoužíva a dosť to hejtuje. Ale vieš, v takýchto situáciách práve také ABS-ko ti môže pomôcť. Ideálne, keď je to rozložená tá sila, povedzme, že 30% ti dobrzduje zadné koleso a hlavne ide 70% na predné.
No to určite áno. Aj ABS-ko dokonca hlavne v ten daždi, čo som aj kúkal, tí testy, to by som určite ako odporúčil ABS-ko. Škoda, že táto moja to nemá, to je dosť nevýhoda, ale treba to predvídať, už keď tak dodržovať ten rozestup aj medzi autami, lebo to ABS-ko, na to sa dosť aj spoliehaš, vieš, že ťa to ubrzdí, no ale keď hentam bez ABS-ka stlačíš tú brzdu, tak ťa to automaticky položí. No. To sa im nestalo na R1, ktorá nemala ABS-ko a dobrzdil som zadnou brzdou a ani som nevedel, že už som v šmíku, lebo to necítiš bez ABS-ka. No jasné. A už zrazu som iba vyletel. Kokos, to tady? No, ale to je druhá vec. Dobre, aké motorky si mal zatiaľ za tvoj život? Ešte ja som mal hlavne skútre na začiatku, lebo neviem, furt som si hovoril, že odkladám to tú veľkú motorku a potom som kúpil kvázi túto. No a na tej som najazdil 6-7 tisíc kilometrov. A túto to bola jaká? Suzuki GSF 650. Bandit. No a povedal som si, že ju chcem znovu, což som spravil asi chybu, lebo to je skôr taký univerzál. A ja mám radšej tieto športovejšie, ale zasa aj cestujem dosť, takže viem sa aj na tento vyblázniť, ale je to skôr také náročnejšie, lebo je dosť ťažká. To má 240 kg, takže není to len taká... Je to taký malý tank. Ale ako dosť som sa s ňou naučil. To zasa nemôžem povedať. Ale ja som mal aj na skútri, som sa vytrepal dosť hnusne. Potom ešte na jednej motorke sme narazili do kriminálky. To už bolo 4 roky dozadu, to som skončil v nemocnici, to bolo ve Vrbovém. No. To som letel asi 5 metrov a doletel som na obrubník. Tam som mal silný otras mozgu, vyklbené rameno. A tak rozchodil som to a vôbec ma to ani neodradilo. A napríklad aj otec, ten jezdil na motorke, ten sa vybúral, ale fakt, že hnusne. Ten byl pol roka ochrnutý a ten ma od toho odrádza furt stále, keď idem na motorku, nejesť nikam, zabiješ sa alebo niečo, ale neviem si pomôcť. Proste to je taký... Ten, kto nejazdí, to nepochopí. Presne tak. Si zober, že aj lyžiari, čo idú nejaký zjazd, tak oni idú niekedy aj rýchlejšie ako 100 km rýchlosťou. No to áno. A oni sú určite tiež takisto ohrození ako aj cyklisti, lebo však cyklista vie ísť dole z kolíby, ja neviem, 80, ja som išiel. No to áno, ja som dneska akurát bol sa prevesť a som pozeral a prede mnou cyklista 70 ho valil. Tak to mal asi elektrobike ešte, nie? Ne? Normálne, ako bolo to mírny kopeček dole z Javoriny a normálne 70 išiel. A zákruty rúbal jak motorkár. Ja som nechápal. Však možno to aj bol motorkár. Možno. Ale videl som aj teraz jedno video, jeden cyklista, ale mal elektrokolo a normálne ho rúbal 90. No. To sú dobrí blázni. A jeden to natáčal, že aký blázen a aj 90 ho rúbal. Dobre, čo tak motorka pre teba znamená? Že vieš si predstaviť, že povedzme zrazu už by si nejazdil na motorke? Vieš čo? Ani ne. Je to taká nejaká forma adrenalínu, jak niekto chodí skákať z útesov do mora? Vieš čo? Určite áno, je to aj adrenalín, ale hlavne tá sloboda. Sadneš si na motorku, vypneš a vyventiluješ sa. Tu máš jak takú hygienu, psychohygienu, by som to skôr nazval. Vieš, že sadneš, nad ničím nerozmýšľaš a ideš sa previesť. To je také. To je, keď niekto sadne na bicykel a ide sa previesť 80 km, tak tiež má z toho taký dobrý pocit. Lebo keby nemá motorku, tak by som asi furt pracoval. Jak doteraz. No dobre, skúsme sa vrátiť teda k tej nehode, hej, tak ideš a zrazu si padol. Ja som akurát do okolností stál kúsok, lebo som natáčal chalanov a zrazu počujem buchot, rachot a už si bol v zábere, nie úplne do detailu, ale je vidieť nejakú časť, tak potom si ukážeme. Vieš čo, tam bolo to, že ja som deň predtým bol na Havrane a Havran, tady to máš také technické, tady ideš len plyn, brzda. No. Na tom Havrane, tak tam je to také rýchlejší trošku.
tak som byl trošku rozletaný a hovoril som ešte každému, že zajtra, to bola nedeľa, že nejdem nikam jazdiť, budem proste doma. Tak a už skôr na Pezinskú babu, že sem už proste nejdem. No ale co čert nedal, tak ma kamarádi premlúbili, tak som sem došel. Ale povedal som si, dám si jedno kolečko a kašlem na to. Ešte som im to aj povedal. No a jel som jedno kolečko dole, hore a nevím, co mi to ťuklo, rekol, idem si ešte jedno. No a to bolo to osudné. No a potom byla tá prvá zákruta, tam to bolo úplne pekné. Tam som to pekne prejel a na hentu, ja nevím, jak keby som sa zamyslel, no a zrazu som sa zbadal pre tú zákrutu. Ja som pozrel na tie zvodidlá a to je to, že som asi nad niečím rozmýšľal, lebo to je sekunda. No a som si pribrzdil. To bol ten problém. Fakt, jak si v tom náklone a pribrzdíš tú prednú brzdu, len ma to vyrovnalo a už som rovno. A ešte podcenil som to aj. Fakt s tú rýchlosťou, keby som išiel možno opatrnejší a naklopil to a skúsil to naklopiť a buď alebo, tak by to bolo možno dobré. Ale ja som si normálne na to nespomínal. Ja som vôbec nevedel, že co sa stalo. No to práve som sa chcel opýtať, či si pamätáš posledné sekundy, povedzme, hej, pre to haváriou, že či si sa zamyslel nad tým, že proste na niečím iným a zrazu došla zákruta. Vieš čo, ja si iba pamätám, že prede mňou tuším jel motorkár alebo nejel. Ako chodili tam priebežne? Chodili a mne sa zdalo, že jeden pán išiel prede mnou, no a on tam pekne preletel. A ja som sa ho snažil držať, ale tak preletel pekne, že ja nevím. Jak mi zmizel, tak som sa ľakal toho zvodidla a pribrzdil som si. No a potom som vlastne po tom páde, ja som vôbec nevedel, že co sa stalo. Že či som pribrzdil alebo tak, aj doma, ako bratranec mi hovoril, že ty si pribrzdil. No, pribrzdil si, len ty si vlastne, jak išla tá zákruta, tak ty si išiel dosť akože priamo do nej a v poslednej chvíli možno si uvedomil, že ide tá zákruta, si začal brzdiť, ale to by si už nevytočil, ani keby si mala ani hoci čo proste. No, ja vôbec, ja si ani nepamätám. Ja iba vím, že som zbadal zvodidlo a zrazu už som byl v tom zvodidle. A nejaké rýchlosti to mohlo byť ťažko povedať, ako nešiel si akože rýchlo podľa toho, vieš, akože ja keď ťa berem s kamerou, veľakrát to skresluje, ale není akože tá rýchlosť ako relevantná voči tomu, jak ťa snímam, vieš, čiže podľa mňa ty si tam mohli v tom čase, ja neviem, tak maximálne 70. No, tých 70 do 80 som tam asi išiel, len horšie bolo to, že ja keď som mal tú kameru, tak ono jak spadla, tak som si nevedel už kúknúť spätne ten záznam. Keby sa mi nerozbila tá kamera, tak by som ti vedel konkrétne povedať, že jak som jel. No. Pýtať sa ťa, že či si uvedomuje, že čo sa stalo po tej nehode, asi ani nebudeš vedieť odpovedať, lebo ja som ťa totiž to videl, vieš. Keď si padol, tak kvázi ťa to akože vyhodilo, zostal si po sediačky. Inštinktívne si sa nejak akože postavil na zem a v tom okamihu už začal fungovať adrenalín. No, čiže on ti nedovolil ani rozmýšľať nad tým, že niečo ma bolí, vieš? No veď to. Proste hneď sa riešilo, že poďme rýchlo to sprátať a tak, čo bol vlastne taký normálny akože stav, vieš, Ako moja prvá reakcia, keď som sa postavil, ako keď bola po tej nehode, tak som sa len kúkal, že koľko to sa nestalo. Postavil som sa a furt som si myslel, že motorka je odretá iba. To som bol taký, že asi nič. A jak som sa na ňu pozrel, tak vtedy buchol ten adrenalín a padali tam nadávky. Videli sme rôzne kusy motora po ceste, hej. Nebol to príjemný pohľad. No. Ja keď som videl teba, že si tam akože sedel, ale hneď si sa postavil, tak hneď som ťa išla kvázi rátovať od kamery. No ešte, že si tam bol. Ale no tak ako však ďalší medzi tým ľudia tam prišli, takže určite by sa niekto zastavil, ale akože to bolo veľmi nepríjemný pocit. Bol, aj pre mňa. Lebo vieš, to nevidíš každý deň. Akože dobre, bol som tu už aj niektorých chalanov na pohrebe, ale to není náš prípad. Tebe sa nič nestalo. No, to dokonca si ani, neviem, mal si nejaký následok, nejakú odreninu, alebo proste nejaký niečo? Absolútne nič. Nič? Nič. Len som si večer pre istotu, lebo
mi bolo povedané, že mám ísť pre istotu na pohotovosť, lebo ako cítil som, že ma páli rameno iba, ako kľúčna kost. No. Tak som bol iba taký, že pre istotu, lebo ten adrenalín, keď ešte šlape stále, tak sa to nemusí prejaviť hneď. Tak som išiel na pohotovosť a zrengenovali mi aj hlavu, aj telo a povedali, že nič. Že som úplne, že OK. No, tu sa vlastne dostávame k otázke, že pomohla ti výstroj, ktorú si mal na sebe? No to určite áno. Hej, no a skúsme teda popísať, že čo si mal na sebe, no však videl som, že máš celokožu, celokožu. Akože dobrú príľbu. A teraz si zober, že by si bol v nejakých kraťasách, jak teraz, a v tričku, hej? To si neviem predstaviť, lebo... Teraz tiež došiel na motorke, ale teda išiel pomaly, keď som ho videl, keď prichádzal. Hej, lebo však dneska mimochodom je vonku asi 40 stupňov. Čo je dneska? Nedeľa? Nedeľa. Dátum ani neviem, ale... 28. 2026. No. A ešte sedíme na slnku, no ale tak OK, no. No a keď som si kúkal aj tú kombinézu, tak tá koža, tady je odretá, tu je odretá, no. Akože bolo by to asi horšie a ešte aj tie boty boli odreté, len mi držali aj kotníky. Takže aj na kotníku bola odretá, čo som pozeral. Takže neviem, že keby mám aj tenisky, že či by mi to vyklbilo nohu alebo niečo, neviem. To ti neviem povedať. Ťažko povedať, no záleží aj od pádu. Ty si urobil také menšie salto. Ty si urobil také menšie salto, ale v podstate si dopadol dosť dobre. Ani si nebuchol do zvodidla, ani ťa motorka nepritlačila, takže viac menej si dopadol veľmi dobre. Hej. Na to, že tá rána, čo som ja počul, bola dosť akože veľká. Hej, čak... Tam byla výhoda, asi, možno aj nevýhoda pro tú motorku, že tam, jak bylo zvodidlo, tak tam byl taký betónek, sa mi zdá. A tá motorka, jak buchla do toho betónu, ona mi tam vlastne urvala aj ten blok motora. No, však áno. No a tam ma to katapultovalo. No. To bylo možno aj výhoda, aj nevýhoda. No, tu bolo veľa diskusí, čo s chalanmi sme mali, že oni keby dali po celej pezinskej babe vlastne trojité zvodidlo, tak určite by to bolo bezpečnejšie, hej? To áno, to určite. Ako na to síce niekto povie, však to nie je závodná dráha, však to vieme, ale však takisto aj pre auto je to bezpečnejšie, lebo predsa sú tam 3 tie zvodidlá. To áno. Lebo keď je jedno, maximálne 2, tak aj auto vie preraziť tie zvodidlá, akože prejsť cez to, chápeš. 4 už keď sú, tak je to určite bezpečnejšie. Je to bezpečnejšie, ale vydávam aj, že dávajú aj tie trojité. Len si zeber, že aj taký cyklista. Aj ten, keď to rozgúla, tak môže tam podletieť. Cyklista môže kľudne podletieť pod zvodidlo a keď chytí zrovna ten nosník, tak kľudne mu to môže otrhnúť hlavu napríklad. A to ani nemusí ísť nejak rýchlo, vieš, to už pri 30-ke, keď padneš, tak koniec. No a vlastne dobre, keď si sa nejak pozviecháš, ako videli sme, motorku ti naložili, hej, ty si normálne išiel domov, až potom si išiel na pohotovosť, alebo... Vieš čo, no najprv som sa zastavil hore, lebo my sme tú motorku dali kvázi na také odstavné akéby parkovisko hore. No a tam byl ešte taký paradox, že išli motorkári a jeden si... Ďakujem. Na zdraví. A zhodu náhod si jeden motorkár prepchel gumu na ten bloku motora. Aha. Takže ešte s ním som tam musel riešiť, že mu preplatiť gumu. Tak sme sa nakoniec dohodli, že mu preplatím polku za tú gumu, takže som ho tam ešte vykešoval. A to akože bolo preukázané, že z tvojho bloku to bolo? No, že ukázal mi iba, že toto vytáhol z jeho motorky, len ja som mal vtedy iné starosti. No jasné. A že vraj to mal aj na kamere, len což mňa to vtedy nenapadlo, absolútne, že sa pozrieť. Tak som mu poslal na účet peniaze, ma tam trošku otravoval, asi pol hodinu. Len ja som tam mal starosti s tým, že rýchlo naložiť motorku. To není moc príjemné, no. To ako na jednej strane akože možno dobre chápeme ho, ale... Áno. Ale tak to mohol dodatočne, že keď sa dostavíš, tak potom ich zavolá a dohodneme sa, ale ne priamo na mieste. Ty keď si bol ešte v adrenalíne, chápeš, Boh vie s akými následkami, hej. Tak dobre, však... Bylo to také, že... No a naložili sme motorku, zaviezli sme ju do garáže. Tam som dostal ďalší z nadaní od bratranca, ktorý mi ju predal. Hlavne to bola kvázi jeho frajerky srdcovka, tak si trošku
poplakala, ale inak nič, akože všetci hovorili, že našťastie sa nic nestalo a potom som bol doma asi pol hodinu a hovorím si, že furt ma pálila tá kľúčna kosť a reku, no nič, idem na tú pohotovosť. Tak som ešte na aute sem odjel do Skalice na pohotovosť a že nič, že v pohode. Pre istotu som si aj v robote zebral dovolenku na ďalší deň, či keby náhodou ma niečo bolí. Áno, môže byť na druhý deň, že sa niečo ukáže, vieš. Ale vôbec nič. Moment som sa zobudil a išiel som v útorok do roboty už. Ja mám tuhé korene. Čakaj, záhorák. No. Vy záhoráci, to je proste neuveriteľné. Vy ste asi najtuchšie korene. Potom ešte aj chalani z východu, hej? Ešte aj ty, ale ty už v niečom iném. V pití. Tak, a tak možno to je tá imunitná, vieš, vlastnosť, že im to buduje tú imunitu. No to áno. No ale tak evidentne ťa to neodradilo. Nie. Toto možno práve na základe toho si možno budeš dávať väčší pozor a keď nebudeš možno nejak psychicky OK, tak si povieš, že radšej si povieš sadnúť do bufetu, No áno. jak ísť na silu sa voziť. To áno, teraz už som toho názoru, že už radšej, keď to necítim, nejdem. No. Nebudem to už hrotiť, lebo už veľakrát sa mi stalo, že idem ešte na silu, som sa premohel, ale už je to také, jak by som to povedal, no v čumi nejde na to slovo. Už to nie je také technické. Strých, presne tak. Aha. Ja to mám vo videu, však aj na obálke som ho dal, lebo ja vždy dám na obálku tú prvotnú toho, kto najviac jazdí, vieš, koho má najviac zábere. Tak v jednom z mojich videí je on tá prvotná obálka, vieš. Inak tady sa neviem, či z tejto strany, alebo z tej druhej, toto dáme do strihu, potom mi pripomeň, že už to není také technické, že už je to skôr také na silu. No, neviem, či tady, alebo z druhej strany sa vysypala taká štvorkolka, alebo také... Ja aj to som videl. To si videl? No, áno, takže niekto mi toto posílal. Ja neviem, čo padlo, ale... Ty kokos, ten mikrofón úplne vrelý, mám tu onu do pičiny, ako slnko svieti tu. Aj tady. Ale odradiť ma to vôbec neodradilo. Práve ja som taký, že na vlastných chybách sa človek učí. Dosť ma to ako naučilo. Už teraz môžem povedať, že som opatrnejší. Už aj keď vidím tú zákrutu, vtedy som byl taký, že už som sa tej motorky absolútne nebal. Som byl taký, že ju mám pod kontrolu. Tak by som to asi nazval. No len teraz, akože mám ju pod kontrolu, ale je to také skôr, už mi do hlavy buchne to, že... Už máš takú určitú formu bloku. Áno, ten rešpekt pred tým. A už vieš, že malé zaváhanie znamená problém, hej? Áno. Lebo vieš, keď ideš v aute, tak to je iné, lebo... No to áno. 4 kolesa sú 4 kolesa. Tam vždycky to vieš nejak toto, ale na motorke malá chyba, konec. Asi tam. Hej. Presne tak. Dobre, čo by si poradil, povedzme, takým začínajúcim, alebo to tak všeobecne takým motorkárom, ale však, lebo vieš, aj sú tu takí, čo tu jazdia dlhé roky a tisíce kilometrov za sezónu, hej, ale... Tým začiatočníkom by som asi odporučil ísť na ten okruh, alebo nejakú tú motoškolu. Akože na tú som aj ja rozmýšľal, tam chodia dokonca aj stáli motorkári, co som pozeral aj videá, napríklad ten Pepa Sršen, čo je, on to hovoril, že keď tam niekto dojde, že aj takto stály motorkár, že jemu sa ťažší vysvetľuje, aké chyby robí, jak ten nový, lebo ten nový sa ich iba naučí. Ale aj táto pezinská baba není na začiatek špatná, len keď tady není toľko ľudí, hlavne tí Rakúšáci, to tam nedáme. Lebo tí tady letajú. No. A ešte aj dosť Maďarov už tam chodí, inak som si všimol, maďarské špezetky, ako tí chodia v pohode. Lebo Maďari to tam majú tiež dosť prísne, ale v Maďarsku si zober. Ja som tam dostal pokutu. Tak jak Rakúšáci, veď preto sem chodia Rakúšáci, však nič ako proti ním, veď v pohode. Áno, ale... Ja chápem, že oni nemajú sa kde vybúriť, tak dojdu sem na Slovensko a nemusí to byť iba sem na Babe, hej, však dá sa aj inde chodiť, jasne, dá. Máme aj iné akože takéto kopce. Ale Baba je taká najznámejší. No... Potom ešte je tu Skicov a také. Hej, ale tak bavíme sa o, povedzme, západnom Slovensku, hej, a najbližšie tu je Havran, hej, ako, že to je tak 2-3 minúty a prejdeš celý kopec, No hej. to áno.
Tam je to dobré. Mne sa to tam asi ľúbi víc než tady, len je to krátke. To je tá chyba, nevýhoda. Tak chyba, no. Nevýhoda. Hej, no. Tak je to relatívne, lebo keby si išiel na babete, tak to ideš dlho, hej? To je rozdiel. Len rozgúľaj tam babetu. Taký... Dobre, no však pozri, no dôležité je, že ťa to neodradilo. My vlastne ani týmto videom nechceme nejak odrádzať ľudí, aby prestali jazdiť. Viac menej ide o to, že chalanisko viac menej nestratil vôbec nejak záujem o motorku ani hneď v ten deň, že by je to odradilo. To vôbec, ja už som len rozmýšľal nad druhú. No, tak Tu už do týždňa som ju tuším to je kúpil. aspoň vidieť tú vášeň, No. čo proste nepopreš. Lebo vieš, však aj ten, kto nepadá, respektíve ten, kto nejazdí, nepadá, hej. Presne A tak. pád, a to je jedno, že či v veľkej rýchlosti alebo malej, stále ťa posúva o krok ďalej, lebo ty vieš, prečo si zhruba padol, hej. Áno. Tak už vieš, že si musíš proste sa zamerať na to, že dobre, tak musím mysleť na tú jazdu napríklad, hej, že nemôžem myšlienky teraz, že čo dneska bude v telke, No. napríklad, hej, No, veď alebo to. v robote budú mi volať, nebudú. No však práve, to netreba nad tým Vieš, rozmýšľať, ako zas nad takýma vecama. Ja som tiež robil chyby, že ja som mal na stojane mobilný telefón a len som číhal, kto mi zavolá z roboty, ešte keď som v bývalej robote bol a to nebolo ideálne, No vieš, to ne. lebo to potom kúkneš na ten displej a na motorke chápeš, sekunda asi na zemi. No však to sa stáva dosť často totok. Však ja som sa tak aj na skútri vybúral. Sem narazil do jedného zezadu, lebo išiel som okolo školy jednej a taký malý chalanisko na mňa mával, tak som sa na neho pozrel. Ten som sa pozrel, to bolo fakt sekunda, max 2 sekundy, aj s tým otočem a už prede mňou stalo auto. A som mu to napratal dozadu. A našťastí, ja som spadel som do protismeru a nevím, v tom adrenalíne som zgrčil nohy a v tom prejelo auto. Keby som nezgrčil tie nohy, tak mi prejede po nohách. Inak na tejto strane nechodí moc motoriek, čo sledujem. Ja som minulé tuto stál, že som chvíľku natáčal, ale po pol hodine som to vzdal, lebo tu prešlo 5 motoriek možno. Ja tiež nemám rád túto stranu inak. Tady aj ten asfalt je taký nejaký a hlavne v tých zákrutách. Keď si všimne, že tamto je dosť zaplátané, nelúbi sa mi to tady aj o pár zákrut hore, je normálne taká priehlbina pred zákrutu. Neviem, či si všimel. Tam to je strašné, Ja táto viem, strana. veď to v poslednom videu máme zachytené práve tú priehlbinu. Aj tuto je taká, oni keď teraz idú akorát hore, hen. tak no presne to Áno, je ono. tam. No. Není to dobré táto strana moc. Ako niekedy to obľúbujú, túto stranu, ale to je malé percento. Ale percento, no. Všetci jezdia hlavne tam kvôli fotografom aj. Však to Dojdu si no. spraviť fotku No, a idú domov. dobre, a máme tu aj bufet, čo je tiež plus, hej. To je tiež dobré. Tejto babi je tu aj vlastne hotel, keby niekto chcel akože prespať, hej, ale tak, No dobré, aj turistika je tady inak. áno. Minule sa mi tam stalo, to som ti hovoril, že som sedel v tom bufete a tam je ešte, že zvodidlo. No ja som sedel, jak je kamera, tak tam bylo zvodidlo a ja som sedel na stoličke. To tam tak nemusíme dať. A jeho Rakúšák a normálne bol tak rozjetý, že podradil, šmyklo ho, spadel a motorka letela na mňa. Ja som chcel normálne odskočiť z tej stoličky. No, tak som sa bál a nakoniec narazila do toho zvodidla, tak som ostal taký, že už som chcel odskočiť. No. To tam nemôžeme dať, ale toto sa tam budú ľudia bať sedieť. No však letná sezóna začala, takže počítam, že nejsi tu posledný krát. Určite ne. Sem budem určite chodiť, takže ma budeš mať aj na kamere. Však pozri, niekedy môžeme aj dohodnúť, že keď budem vedieť, že budeš tu, tak môžem sa na teba zamerať, že prejdeš nejaký kúsok, potom sa niekde otočíš a ja ťa zase, vieš, nečakám celý okruh, než dojde za hodinu, hej? No jasné. Však tiež, minule mi dokonca jeden písal, že teraz, ak som dal posledné video, takže že to není možné. 3-krát som si ho pozrel a ja som mení vo videu. Hovorím, no, kamoško, stáva sa. Proste
akože je to pech, hej, no lebo vieš, že nedá sa na každom mať však fokus, práve. hej. Keď je jedný, tak nedá sa, vieš. Áno. Tak buď mal fakt taký pech, že akurát sa mu nenatáčal, ale... To sa mi stalo inak toto tiež s tebou. Ne? To bolo už, ale to bolo niekde možno 3-4 mesiace spátky. Tak ja som jel a ty si byl akurát v tej úplne prvej zákrute. Tam dole je taká úplne ostrá. Hned prvá z tej strany. A tam zbil. A ešte som sa pozeral, celé video som pozrel a nikde som sa tam nenašiel. Takže úplne ho chápem, že sa tam nenašiel. Lebo tiež sa nedá, keď nás tam jede veľa, zamerať na každého. Tam som ťa prvýkrát inak videl. Tak obecne platí, že čím viac krát ideš hore-dole, tým máš väčšiu šancu, že budeš vo videu. No to áno. Hej? No. A ideálne, keď robíš aj nejakú grimasu alebo pozdrav, tak ja si to zafixujem. Hej. A potom už viem, že keď ide 5 motorkárov, ale henten jeden z nich mi zakýval, tak z tých 5 potom toho jedného. Áno, vieš, áno. To už... A to je dobré. No teraz akurát zašlo slnko. Či je parádne. Úplne, že super, no. Takže či jazdíš inak ako pred nehodou, no tak možno opatrnejšie, Víš čo, predpokladám, opatrnejšie? hej. Otázka je, že dokedy ti to vydrží, lebo ono, keď zistíš, že povedzme po tej nehode zas ti to ide tak ako predtým, tak nemôžeš zabúdať na to, že už si padol. Áno. Že nemôžeš zrazu ako keby vymazať ten incident, Áno. ktorý bol, že už to musíš mať v hlave proste. No to áno, ale Lebo druhý pád nemusí tak dobre dopadnúť. Veď toto. Vieš, to je to, že... Ale už skúšam. už to je inačí. Už som dal aj o nieco lepšie gumy. Už tam nemám také, že polocestovné. Mám tam polocestovné, ale dal som tam Angel GT2. No. Takže ty ešte lepší držá. Takže už je to lepšie, len ešte si stále neviem zvyknúť na túto motorku. Lebo ja keď som ju kúpil, ona byla úplne že sériovo. Už tam vymíňam všetko možné. Už len stúpačky, kúpil som stúpačky a normálne som kúpil z normálneho obchodu moto a normálne mi idú takto. Takto mi idú. Nejdu mi proste takto rovno, ale tak. A prečo do naháčov ideš? Nechcel si nejaký superšport, alebo nejaké enduro, alebo niečo iné? Ja som rozmýšľal nad superšportem, ale keď ja mám rád aj výlety. Vieš, a na ten superšporte choď niekde do Chorvátska. No, tak áno, to má tiež také, že je to tvrdšie. No, Viacej si prehnutý dopredu, čo na kríži není ideálne. však práve. Ale zase menej na teba fúka, lebo vieš, tá kapotáž urobí Áno. svoje. Toto je ne ideálne do vetra, že dlhodobo, ale Víš co, 230 na ten výmit úplne v pohode. tak, A akože bez problému, že better nič. no hej, no. To je na tento dobré. To je Toto nemôžeme pohode. vedať. Tak Jako na v okruhu. Nemecku. Presne, na nemeckej Hej. dálnici. No, však ako... Tak. Ale ne, naháče sa mi ľúbia. Chcel som ísť do Suzuki GSX-S, ale potom si hovorím po tento páde, reku kurník, idem ešte radšej do takéhoto, ne staršího, to je 2010, ale taký, že keď to položím ešte, alebo že spadnem na parkovisku, alebo niekde, tak budem kľudnejší. Že som nerozbil motorku za 12-13 tisíc, než toto za 3,5. No však áno, no. Takže je to také. Ale určite druhá motorka bude nejaký super šport. Ako náhače sú super, oni sú aj také obratnejšie, sa mi zdá v tých zákrutách. Sú. Lepšie manipulovateľné. Však mal som aj Ducati Monstra 821, to bolo úplne parádna motorečka. A paradoxne na nej som padol, no. Ja som rozmýšľal nad Triumfem. Strašne sa mi to ľúbi ako po motorickej stránke, alebo respektíve, že je dosť obratná a ľahká je. Len neľúbia sa mi tam tie svetlá. To je jak čmelák. Myslíš ten naháč Triumph, čo má? Áno. No tam sú dve také okrúhle svetlá. No. Tak to je ich dizajn, vieš, to máš ako, povedzme, Bavoráky mali tiež taký isté F800R napríklad, alebo potom aj nejaké 1200-ky, tuším GSI mali, že jedno svetlo väčšie, druhé menšie. Áno. To proste bol taký dizajn. Však hej? práve. 100 ľudí, 100 chutí. Jasné, no však. A
ale chcel som ísť do Kawasaki Z750. Len furt som sa držal toho, že mám ešte z tej druhej motorky tie náhradné díle. To bola tá chyba, lebo keď som ju rozebral, tak som zistil, že nemám nic. Lebo zadná rozeta, tá mala najeté 4,5 tisíca. Hovoril som si, že tá je dobrá, retas je dobrá, všetko je dobré. A keď som to začal rozebírať, tak som zistil, že všetko je na prd. Takže nakoniec, keby vím vrátiť ten čas, tak idem asi do tej Kawasaki Z750. Tu som nechcel. Ale nevadí už, lebo tam mala aj ABS-ko. Ale tak povozím sa ešte na tento a Však jasné, už nejaký super šport asi. Ešte si mladý, ešte budeš mať asi viac motoriek To určite áno. za život. Chcel som aj Yamahu MT-09, len nelúbi... Pozri sa, niečo má oblečené. No, Kráťa sa, hej. kráťa sa ešte. Nechcel by som byť v jeho koži, keby som padol. No, a ešte aj kolenko pekne vystrčil. Teraz som videl jedno video, jak jel motorkár a išiel na koleno. Ale normálne zabudel asi, že nemá... Že nemá toto. No však slidere. to presne mne sa stalo, že ja som mal obyčajné rifle a išiel som dať koleno a potom, že ups. No. Presne, no toto isté, len škrkel a len kožu zebral. Tak na to pozrel. Čo, pohoda. Dobre, to je bláznovina. Ja len za každú srandu inak. No však máš piči, čo žijeme však len teda, raz. Akože, presne. či už budeme za kokotov, krása. Ty kokos. Krásny McLareník do piče. 150 000 len tak teraz išlo okolo nás. Kde na to tí ľudia berú peníze? Ja neviem. Si zeber, že sem chodí s Porschem, dva tady takí chodia? Áno, aj takéto veci sa stávajú. Čo by si odporučil motorkárom, čo jazdia na babe? Aby nepreceňovali svoje sily. Aby si radšej išli pomalšie do tej zákruty, lebo vidia, jak to dopadne a nepreceňovať sa. Trošku som to precenil a hlavne nespanikáriť. Výstroj ti pomohla, predpokladám. Ale áno, výstroj mi dosť pomohla a hlavne dobrá príľba. Hlavne príľbu nosiť a oblečení. Bez oblečenia to vôbec nejde. Keby nemám takéto oblečenie, tak asi by to bylo horšie, si myslím.